Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa a dneska si ideme preberať top 4 tunelov hneď po Černošňanskom tuneli, najdlhších na Slovensku. Ako vidíte hneď pred vami na obrázku Bujanovský tunel, čiže druhý najdlhší tunel na Slovensku je Bujanovský. A ideme si o ňom také fakty povedať. Bol postavený v rokoch 1951 až 55, ako vidíte. Má vetraciu šachtu, podobne ako Černošňanský tunel, veľmi podobnú. A najskôr, keď tam ešte Bujanovský tunel nebol, tak tam viedla stará trať. A na začiatku tej starej trate bol vlastne Margeciansky alebo starý Bujanovský tunel, ktorý bol už postavený v roku 1872, čiže 69 rokov pred výstavbou tunela Bujanovského. Meral 431 metrov a je iba pár metrov od Bujanovského tunela. Na rozdiel od Bujanovského tunela nemá vetrací šachtu, lebo je na to strašne krátky. Bujanovský tunel sa staval medzi Margecanmi a Malou Lodinou. Meria 3410 metrov, ako vidíte na obrázku, a vedie cez neho hlavná trať. Top 3. Pozriem sa na náš zoznam a ďalší tunel na našom zozname je Jablonovský, čo je tretí najdlhší na Slovensku. Vlastne nachádza sa pri obciach Lipovník a Jablonov nad Turňou. Výstavba tohto tunela trvala 4 roky, takisto ako Bujanovský, a presne takisto v tých istých rokoch sa vystaval, čiže 1951 až 1955. Výstavba Černošňanského tunela trvala taktiež 4 roky, ale výstavba bola z roku 1936 až 1940. Jablonovský tunel má taktiež šachtu vetraciu ako Bujanovský aj Černošňanský tunel. Bohužiaľ som nenašiel ani jednu fotku, tak vám sem dám aspoň také fotky z jeho minulosti, pretože má dosť bohatú minulosť a má veľa fotiek z jeho výstavby. Ešte som zabudol dĺžku, ale netreba to sem, ale pre istotu to dám, aby sa nepovedalo. Čiže jeho dĺžka je 3148 metrov a rovno sa s ním môžeme rozlúčiť a privítame ďalší tunel. Top 2. A ďalší tunel je Bravský tunel, ktorý sa nachádza pri Sklane pri Handlovej a pri Remete. Bravský tunel, alebo v minulosti tunel Tomáša Garrigua Masarika, je dlhý 3011 metrov aj 6 cm. Jeho výstavba trvala dokopy 4 roky, tak ako Černošňanský, Bujanovský a Jablonovský tunel. Jeho výstavba sa uskutočnila v roku 1927 a trvala do roku 1931, kedy sa slávnostie otvoril. Má aj vetraciu šachtu, tak ako Bujanovský, Jablonovský a Černošňanský tunel, ale odlišuje sa v tom, že je dosť odfláknutá, lebo je to iba jedna taká diera v strope. Bravský tunel má bohatú minulosť, tak ako Jablonovský tunel. Preto vám sem dám zo pár fotiek. A rovno môžeme ísť na ďalší tunel, a to je tunel generála Milana Rastislava Štefánika. Top 1! A ďalší tunel je tunel generála Milana Rastislava Štefánika, alebo v minulosti Mijavský tunel. Bol postavený v roku 1923 až 1927, čo je celkom paradox, lebo všetky tieto najdlhšie tunely na Slovensku, nie sú teda všetky najdlhšie, trvali vlastne 4 roky, kým všetky tieto tunely, ktoré v tomto videu vidíte, kým sa postavili.
Aj tento trval vlastne 4 roky. Ale tento tunel nemá 3000 metrov ako tieto všetky v tomto videu, ale má 2422 metrov aj 9 cm. Tento tunel sa líši ešte tým, že nemá vetraciu šachtu, na rozdiel od tých, ktoré boli v týchto videách, všetky mali vetraciu šachty. Tunel generála Milana Rastislava Štefánika sa nachádza medzi obcami Vrbovce a Brestovec. Tunel generála Milana Rastislava Štefánika má bohatú minulosť tak, ako Jablonovský a Bravský tunel. Preto vám sem dám zo pár fotiek. A to je asi všetko, čo by som mal k týmto top 4 najdlhších tunelov na Slovensku hneď po Šramošnianskom tuneli povedal. A zatiaľ majte sa dobre a čaute.